Čaute ľudia, moje meno je Maťko a vítam vás u môjho prvého videa. Dnes je to taký talk, alebo taká informačka. Takže na tomto kanáli budem pridávať gameplay z hier, niekedy to budú aj vlogy. Budem točiť s mojím kamarátom Miskosom, ktorý má kanál Miskos Gameplay, bude dole v popisku. No a v najbližšej dobe by mala výjsť hra Happy Wheels, z ktorej by mala byť aj samozrejme séria. Zahrali by sme si FIFA 13 alebo nejaké NHL, čo je hokej, ak by ste nevedeli. No a môžete mi do komentáru napísať nejaké programy, ktoré poznáte na úpravu videí. Mali by byť po slovensky alebo po česky, pretože poznám tie anglické, napríklad Sony Vegas Pro mám, ale skôr by som potreboval nejaký ten, ktorý je po česky alebo po slovensky, pretože tomu tak dobre po tej angličtine dobre nerozumiem a je to trošku zložitejšie s tým robiť, ako je to v inom jazyku. No a to je asi tak všetko. No a ak budú vlastne na kanáli nejakí 3-5 odoberatelia a toto video by malo aspoň, neviem, 3 sliadnutia, tak by som natočil Happy Wheels, takže budem teraz taký trošku skromnejší na ten začiatok. No a môžete sa tešiť aj na tie videá s Miskosom, ako som povedal. Budeme točiť videá u mňa doma, u ňoho doma, možno bude nejaký vlog zvonku, takže tak, nejaký challenge ako Chubby Bunny. No a z tých hier je to naozaj tá FIFA, NHL. V počítači mám aj Spin Tires, ale to neviem, či by vás bavilo. Je to vlastne hra o vojenských strojoch, chodíte cez les a takéto blbosti. A potom mám ešte Euro Truck Simulator 2, čiže z toho by mohla byť možno nejaká séria, alebo teda aspoň video. Takže Miskos má volant, čiže u neho by sa to dalo dobre natočiť. Takže uvidíme, ako bude čas. No a v najbližšej dobe by malo výsť to video z Happy Wheels. No a možno to bude aj video s Miskosom, takže máte sa na čo tešiť. Tak toto je naozaj všetko. Ja sa teším, kedy natočím opäť nové video. Takže čaute.